Báseň Jakuba Pokorného Prespanka. V doline pokrytej známkami jary prilieta z oblohy polnočná sova. Janík sa za seno s mladicou schoval. Na rukách ju nosil, narúšal mravy. Slobodnej lichôdky šepkal do uška, že on je ženáčom zatajil troška. Prespankou nazvaná, v dome nevítaná, za zločin hanená, neskrie zranenie. Rečami v nárečí vyženú z periny, nestrpia nikoho z necelej rodiny. Utečie za Bohom, niet pre ňu čepčenie, plačlivé lúčenie. Vyspala sa s cudzím, slušným a v zázemí. Spravili dievčine očistec na zemi. Zažíva zmárnenia, čaká malé dieťa, nádej tak odlieta, za mostu nájdená. Spevák si zanúti baladu spod hory, zlosť stála na tôni, pod kotlom zahorí.